Začína relácia X-World. Krásny dobrý večer, milí poslucháči. Máme 20 hodín, to znamená, že začína relácia X-World. Ako ste už počuli v zvučke, dnešný host je taký troška špeciálny, pretože väčšinou tu mávame hosti, ktorí absolvovali Erasmus študentov. Dnes je to už to nie je študent. Ale býval. Je to Mišo Chmeliar, cestovateľ, ktorý nám priblíži viaceré krajiny. Ahoj. Ahojte, dobrý večer. Ktoré krajiny teda, o ktorých krajinách dnes bude reč, aby sme troška poslucháčov namotivovali? Ja myslím, že väčšinu času sa budeme rozprávať, taká tá moja špecialitka, aj moja špecializácia sú latinskoamerické krajiny. O tých sa asi budeme rozprávať najviac, lebo tam som strávil aj najviac času. Ale myslím, že neobídeme možno aj niektoré európske krajinky, možno sa dostaneme až na Nový Zéland alebo do Kanady, na Aliašku. Uvidíme, kde všade dnes prídeme. Prezrať, ktorá je tvoja srdcovka? Ktorá krajina ťa najviac láka? Z tých všetkých? Ja myslím, že Ekvádor. Nie, že by ma lákala. Ja už som tam istý čas teda aj strávil dosť dlho, aj sa tam opakovane vraciam. A to je taká moja srdcovka. Dobre, neprezrádzaj viac, pretože viac už o cestovaní, o tom, kde všade Mišo cestuje a ako sa vlastne k cestovaniu dostal, sa dozvieme v nasledujúcej hodine. Počúvate reláciu X-World, dnešným hosťom je cestovateľ Mišo Chmeliar. Ahoj. Ahojte ešte raz. Začníme teda pekne od začiatku. Kde to všetko začalo, tá tvoja túžba po cestovaní? Tak narodil som sa, o cestovaní. Počkať, máme len hodinku zase. Dobre, no kde začalo táto, neviem to úplne povedať, že kde presne, ale pamätám si jeden moment, ktorý mi tak zarezonoval, dodnes si ho tak pamätám, aj tú triedu by som asi našiel. Bolo to ešte na gymnáziu tu v Žiline a tam nám kto si rozprával o nejakých možnostiach už takých stredoškolských nejakých stáží a podobných vecí a mne sa to strašne páčilo, len som si to nedokázal vôbec predstaviť, ako by sa ma to niekedy mohlo týkať, jednak byť tak ďaleko, jednak kto by to celé zafinancoval, jednak kto by mi to vybavil, lebo na to som sa vôbec necítil, taký stredoškolák. Ale tá idea sa mi páčila, len som to proste nechal tak, že to asi nie je pre mňa, tam sa ja nikdy nedostanem. Ale zostalo to v mysli zarezonované, že toto asi raz v živote chcem podstúpiť, láka ma to? Zjavne áno, lebo ja potom v podstate za to moje cestovanie, ktorým som sa istý čas akože primárne aj živil a stále sa mu nejakým spôsobom aj venujem, tak je... To celé začala vysoká škola, ja jej za to ďakujem, bola to táto škola, Žilinská univerzita, ale urobila to tak beťarsky, lebo neurobila to tak priamo, ale tak nepriamo, išla na to takou okľukou. Ja si myslím, že takým jedno, čo možno našemu vzdelávaciemu systému tak možno môžeme vytknúť takto v éteri, je to, že nás moc neučí, že by sme sa mohli nejako živiť alebo venovať pracovne aj tomu, čo nás baví. Že to tak máme nejako oddelené, že práca je práca, tu bry a potom tuto je zábava, to po práci, tam potom sa môžeme baviť. No a ja som v podstate našiel to svoje realizovanie v tom mimoškolskom vyžití a v mimoškolskom takom nejakých mimoškolských aktivitách. Jednak som pracoval v tomto rádiu ešte počas školy a potom som využíval všetky možné možnosti, čo sa popri študovaní a v takom byti na škole dali využiť. Čo sa len dalo. Takže taká prvá cestovateľská skúsenosť. Tak hneď v prvom ročníku som sa po prvom ročníku vybral do Škótska na takú letnú brigádu po vzore. Čo bolo náplňou brigádky v Škótsku? V Škótsku sme boli brigadovať ešte s jedným spolužiakom a 2 kamošmi ďalšími v takom mestečku Blairgowrie a boli sme klasicky na farme a zbierali sme maliny, jahody a myslím, že viac sme tam ani nemali a potom sme trochu cestovali po tom Škótsku a to bolo také po vzore tých všetkých, čo chodili na tie programy Work and Travel a podobné, tak som si povedal, že však keď teda sa dá zarobiť aj vonku, nebudem zarábať doma. Tiež ti to tak nejak vyšlo, lebo počula som, že viacerí to tak robia, že v podstate idú si zarobiť na nejaký čas, ale potom chcú aj pocestovať po tej krajine, tak v podstate dosť značnú časť toho, čo zarobili, tak aj minus dá sa na to cestovanie v tej krajine. No to bol vlastne dôvod, prečo sme potom sa rozhodli aj cestovať po tej krajine, lebo tá úroda nebola ten rok až taká bohatá a nám bolo jasné, že až toľko toho zase nezarobíme.
takže potom sme časť z toho naozaj akože preinvestovali už v tej danej krajine, požičali sme si 2 autá a s takou partiou 10 ľudí sme tam potom Škótsko prebrazdili. Takže aj takto sa dá stráviť asi leto, predpokladám, že to bolo leto. Áno. A nejaký ten Erasmus program? No to nasledovalo hneď potom, ja som sa o ten Erasmus snažil už hneď od prváku, čo boli všetci prekvapení, lebo som im nejako nepasoval do tých žiadnych tabuliek a toto boli programy, ktoré už sa ponúkali študentom takých 3., 4. ročníkov, ktorí už akože majú na mále a ešte ak chcú také niečo stihnúť, tak by mali a ja som tam zrazu prišiel ako prvák a... Áno, väčšinou mám skúsenosť, že prváci väčšinou nechodia na ten Erasmus, že naozaj prvák príde ešte taký len, že sa rozhliada, že čo ako a v podstate také najideálnejšie ročníky, že sú 2. a 4. Áno, no ja som sa rozhliadol hneď v 1. ročníku a išiel som hneď na ten akože konkurs, ktorý sa predtým konal a tam mi bolo povedané, že si to vážia, že som sa dostavil, ale že teraz akože dajú priestor ešte tým starším ročníkom a že si ma teda nechávajú niekde v databáze a že ja sa potom môžem vrátiť o rok, o 2, že uvidíme, čo sa s tým bude dať. A v ktorom ročníku sa ti to podarilo? No hneď v tom druhom, v tom prvom teda to ešte nešlo, ale hneď potom mi volali, že im niektorý z tých štvrtákov vypadol a že teda sa tam nejaké miestečko uvoľnilo, no a tak som sa zrazu ocitol v Grécku, v meste Patras, na univerzite. A toto mi pripomína, že je to fakt taký ten dobrý príklad toho, že keď vás niečo baví, tak ísť za tým, naozaj neváhať a hneď konať, ísť si za tým a keď vás baví cestovanie, proste vycestovať či za prácou, to work and travel, alebo už na ten Erasmus alebo stáž program. To sa týka nielen cestovania, to sa týka čohokoľvek. Ak vás baví hranie na gitaru, tak hrajte na gitaru čo najviac a ak vás baví cestovanie, tak cestujte čo najviac a ak vás baví vysielanie, tak vysielajte čo najviac. A s týmito slovami, toto sú slova Miša Chmeliara, ktorý je dnešným hosťom v relácii X-World. Mišo precestoval toho naozaj veľmi veľa, začalo to brigádou v Škótsku, potom to prešlo Erasmom v Grécku a potom čo nasledovalo? No potom zase nasledovalo to Grécko, ja som sa do toho Grécka. Mňa totiž to v tom Grécku veľmi chytilo aj jazyk grécky, ten som sa tam začal učiť a tak som si povedal, že by bolo škoda ho nejakým spôsobom nevyužiť a tak tú ďalšiu letnú brigádu už som si zariadil, opäť v Grécku som sa tam vrátil na ostrov Korfu. Pre jednu cestovnú kanceláriu som tam robil takého toho klasického pobytového delegáta a 4 mesiace som tam teda pracovne bol tentokrát, nie študovne, trošku som si zdokonaloval tú svoju gréčtinu. Trochu som pričuchol aj k tomu, čo to znamená pracovať v nejakom turistickom ruchu alebo v tomto odvetví. A potom okolo toho bolo veľa takých drobných kadejakých výjazdov, projektov do, neviem, Turecka, Španielska a tak ďalej, také drobné. No a potom sa mi nejako dostalo do uší, že existuje nejaká organizácia, môžem aj názov povedať? Ale áno. Tuto na univerzite pôsobila organizácia ISEC, a oni ponúkali také možnosti stáže rôzne. A podmienkou bolo, aby bol človek buď ešte na škole, alebo si ju prerušil, alebo to mohol stihnúť do roka po skončení, musel to stihnúť do roka po skončení školy. No a tak ja už som ten posledný rok školy viac menej, okrem prípravy na záverečné skúšky a tak ďalej, diplomovú prácu, tak som si nejak tak pripravoval pôdu aj na toto vycestovanie a prešiel som celým tým kolotočom okolo toho, čo k tomu bolo treba splniť a potom už som len posielal množstva takých tých žiadostí a pozvánok. Ja som nemal nejako vyšpecifikovanú krajinu, ale vedel som, že ma to nejako ťaha do tej španielsky hovoriacej zóny sveta, do tej Latinskej Ameriky. Nevedel som vtedy po španielsky nič, len ma to proste tam lákalo, takže tým smerom som sa orientoval s tým, že čo vyjde, to zoberiem. No a vyšiel z toho Ekvádor a tak som tam na rok odišiel. A tam čo bolo? Čo sa dá robiť v takom Ekvádore? Tam sa dá robiť strašne veľa vecí a ja som tam ten rok učil na jednom inštitúte jazykovom, respektíve na 2 angličtinu, seba španielčinu, pretože som pochopil prvé dni, že ak sa veľmi rýchlo nedostanem do toho jazyka, tak toto nie sú krajiny, kde by som s angličtinou nejako pochodil alebo prežil v takom nejakom mimo pracovnom fungovaní medzi ľuďmi obyčajne na ulici.
Takže na tom som makal prvé 3 mesiace veľmi tak akože intenzívne, aby som už potom mohol si ten pobyt tak viacej vychutnávať. Popri tom sme cestovali samozrejme. Ako ťa počúvam, tak gréčtina, angličtina, španielčina, že fakt asi ten úplný základ pre cestovanie sú tie jazyky práve. Áno, tak dá sa aj posunkovou rečou dohovoriť. Rukami, nohami sa dá. Nedajú sa tak viesť, ale nejaké filozofické debaty alebo také niečo zložitejšieho vybaviť, takže... Ale už keď asi chceš viacej spoznávať aj tú kultúru, že nejak tí ľudia, ako tam vlastne žijú. Áno, u mňa to vždy bolo také prirodzené, že ja som nejak sa na to nepripravoval, že idem do Grécka, tak tu budem teraz 3 roky študovať gréčtinu a potom tam skúsim ísť. Som šiel tam a tam som sa to za jazdy učil. Potom som prišiel do toho Ekvádoru, zistil som, že inak ako španielsky tam nepochodím, tak som zase sa za jazdy dostával do tej španielčiny, ale to súviselo s tým, že pokiaľ sa vám tá krajina páči, to celé fungovanie sa vám páči, respektíve tam máte ten pocit, že vy ste z toho mali vyžmýkať čo najviac, tak vám to ide tak ako si automaticky. Takže 2 rady pre cestovanie, určite jazyky a taký môj postreh, že určite spontánnosť, aby človek vedel za jazdy riešiť tie veci všetky. Áno, na toto mali potom Juhoameričania taký pekný anglický výraz learning by doing. Krásne, takže pokračujeme opäť po pesničke. 20 hodín, 22 minút, vy počúvate reláciu X-World dnes s cestovateľom Mišom Chmeliarom a práve teraz prichádza na rad jeho srdcovka, teda krajina, ktorá to je. Ako už sme spomenuli v úvode, keď sme sa predstavovali, tak touto krajinou je už ten spomínaný Ekvádor. Ty si spomínal, že išiel si tam na rok pracovať. Áno. Ale čím si ťa táto krajina získala? Prečo zostala tvojou srdcovkou? Ekvádor je veľmi taká príjemná krajina kvôli tomu jednak, že je na rovníku a ja mám teplo rád, čiže to mi vyhovovalo ako prvé. Jednak som bol v meste, ktoré sa volá Manta, ktoré je na pobreží, čiže bol som blízko oceánu a bolo tam teplo, to sa mi páčilo. Dalo sa v oceáne kúpať? Dalo sa kúpať, výborne. Samozrejme, áno, výborne. Dali sa robiť výlety na celé pobrežie do hôr. Stretol som tam fantastických ľudí, jednak z domácich, z Ekvádorčanov, ale potom takisto aj sme tam boli taká celkom silná zostava práve takej tej medzinárodnej pospolitosti. To je taká výhoda inak pre všetkých, ktorí možno rozmýšľajú o takomto niečom, že sa odtiaľ vrátite obohatený minimálne okrem toho samotného zážitku z pobytu krajiny aj o tie kontakty a o to, že spoznáte tam strašne veľa nových ľudí, s ktorými zažijete proste veľkú intenzívnu časť svojho života. Ale späť tomu Ekvádoru asi. Ale späť, áno. Ale takéto rady sú inak veľmi dobré. Ak ti ešte čokoľvek napadne, keďže je to hlavne rádio pre študentov. Ja som si priniesol taký 8-stranový zoznam rád. To necháme na koniec relácie. Taký manuál. Nie. No, takže toto asi tí ľudia. A potom Ekvádor je veľmi dobrý pre cestovateľov, jednak tým, že je taký ešte neobjavený. Povedzme, susedné Peru pozná každý minimálne kvôli tomu, že je tam Machu Picchu, sú tam nejaké záhadné čiary v Náske a je tam jazero Titicaca. Ale keď sa povie Ekvádor, veľa ľudí, čo ti vybaví, keď sa povie Ekvádor? Nič. Možno si niekto spomenie, že asi tam je rovník. Nie nejaká káva odtiaľ? Aj káva je ekvadorská dobrá. To mi napadlo. Niektorí si to spoja s takým, kto sa trochu zaujíma o také prírodopisné veci, tak napadne im sú ostrovie Galapágy, to patrí Ekvadoru, ale aj 1000 kilometrov ďalej od pobrežia. No ale Ekvádor je taká krajina, ktorá má pobrežie, Andy, hory a má aj veľkú časť Amazónie. Z každého rožku trošku. A netreba veľa cestovať a máte z každého rožku trošku. Toto isté zažijete v Peru, toto isté pralesy krásne nájdete aj v Brazílii, hory nájdete aj v Čile, aj v Bolívii, ale nemusíte medzi tými jednotlivými úsekami cestovať nejako príliš veľa zdĺhavo alebo dráho letecky. Za pár hodín autobusom ste od pobrežia po vysokých kopcoch, kde môžete robiť treky a chodiť na sopky a za pár hodín odtiaľ ste v Amazónii, kde ste medzi indiánmi amazonskými, pralesnými. Okrem toho, že táto krajina má teda hory, aj more, všetko, teda oceán, čo iného ponúka? Také jedlo napríklad? No, jedlo je výborné v Ekvádore. Tiež záleží, v ktorej oblasti ste, ale napríklad tam na pobreží, kde som bol ja, tak tam sa je veľa rýb a takých tých morských všelijakých vecí.
Nejaké pochuťky špeciálne. Napríklad ceviče je výborné, to je taká obdoba sushi miestna, to sú nasekané na plátky rybky alebo nejaké tieto morské potvory naložené na celý deň v limetkovej šťave a potom už to je celá úprava, už sa to nevarí a to sa podáva ako jedlo. Ceviče, potom je viče, výborná polievka. Na Veľkú noc majú oni také typické jedlo, jedia takých krabov riečných, veľkých a to vždycky ten člen rodiny, ktorý najmenej poslúcha, má za úlohu ich vypucovať, dostanete zubnú kefku a musíte ho, on ešte živý, ten krab, a musíte mu vypucovať všetky tie záhyby toho panciera. Takže u nás sa rodičia deťom vyhrážajú, že keď nebudeš poslúchať, tak na Mikuláša nič nedostaneš, alebo pod stromček, ale tam sa vyhrážajú, že budeš pucovať kraba. Ty ešte raz to urobíš a budeš na Veľkú noc pucovať kraba. No a ten krab sa potom zažíva sa uvarí a on musí byť teda čistý, takže a s tými klepetami on vie urobiť celkom galibu, takže ten čistič musí byť veľmi opatrný. No a hore v Andách zase napríklad sa je veľa bravčoviny, zemiakov a takisto morské prasiatka, tak ako v Peru, tak aj v Ekvádore sa jedia morčatá. Morčatá? Áno, to čo u nás sa... A keď by prišiel sem k nám ku mne na návštevu nejaký Ekvádorčan a zbadal by tam terárium a urobí si večeru. By si myslel, že si to asi chovám na obed. Možno áno, oni si takéto morčatá v takých malých chlievikoch, tak ako my zajace, naozaj chovajú na ten obed. Tak aj takto to vyzerá v Ekvádore a o ďalších krajinách sa porozprávame už po pesničke. Mišo, ty okrem toho, že si teda toho veľa predstavoval, skončili sme pri tom, že v Ekvádore si bol rok pracovať. A že pracovať. som tam jedol morské prasiatka. Áno. Čo bolo potom? Viem, že ty si jeden čas pracoval ako sprievodca. Áno, ja som potom, to bolo také zvláštne, lebo mňa potom oslovila zase ďalšia cestovka s tým, že by si možno vedeli predstaviť nejakú spoluprácu v tomto regióne, v ktorom ja som práve teda pôsobil na tej mojej stáži. No a tým pádom väčšina tých medzinárodných kamarátov, ktorí sme tam boli, tak po skončení tej stáže alebo tých víz, ktoré na ten daný úsek mali, tak sa museli vrátiť domov, to bolo také smutné a ja som až taký smutný nebol, lebo keď dnes skončila moja ekvádorská pasáž, časť, tak som len prešiel dole na juh cez hranice do Peru a tam už som si vyzdvihoval prvú skupinu a odtedy som tam sprevádzal ľudí, hlavne Slovákov a Čechov po týchto juhoamerických krajinách. Ako prebieha takéto sprievodcovanie? Čo všetko to obnáša? Lebo je to taká fakt zaujímavá činnosť, že k tomu cestovaniu to nemá až tak ďaleko, teda aspoň na prvý pohľad. Áno, veď sprievodcovanie je vlastne cestovanie a veľa ľudí má takú skreslenú predstavu, že sprevádzanie, tak to si vlastne stále na dovolenke, však ty si vlastne stále v tom Peru, niekde v tej Argentíne, v Brazílii, na Copacabáne a tak. Ale sprevádzanie, treba povedať, že to je taká, mne veľmi tak zaimponovalo toto, alebo som sa našiel v tomto sprevádzaní, lebo ja som sa napríklad dlho nevedel nejako tak vyšpecifikovať, že aj počas školy alebo pred maturitou sa bolo treba rozhodnúť, čo ďalej, potom počas školy sa bolo treba rozhodnúť, čo ďalej. Ja som tak vždy obdivoval tých spolužiakov, čo boli takí, vedeli, že budú právnici, alebo vedeli, že budú informatici. A mňa tak vždy bavilo všeličo, mňa bavila muzika, rozhlas, divadlo, bavilo ma trochu grafika, bavilo ma toto cestovanie, bavilo ma veľa vecí. No a toto, veľa z týchto, tú takú komplexnosť, ktorú treba mať, tak som práve objavil pri tom cestovaní. Tam musí byť človek organizátor, musí byť trochu veliteľ tej skupiny, musí byť taký psychológ, niekedy musí byť až taký dôverník, keď sú nejaké ťažké situácie vypäté, musí byť niekedy lekárom, takým aspoň tým prvého kontaktu, musí byť tlmočníkom častokrát a musí byť vyjednávačom, keď niekoho nechcú pustiť cez hraničný prechod a tak ďalej. Musí byť takým tým nárazníkom, keď sú nejaké ťažké situácie, ktoré sa udejú pri nejakých prírodných katastrofách alebo živloch a sa to tak valí na tých ľudí, tak tam ich musí si človek tak trochu chrániť. A takú tu musí byť trochu showmanom, pretože tým ľuďom tých si treba nejako animovať. Áno, musím veľa vecí o tých krajinách povedať, čiže musí byť takou trochu chodiacou encyklopédiu. Mňa história napríklad vždy bavila. Čiže takúto komplexnosť som si našiel v tom sprievodcovaní, že som sa tam mohol vyžiť tak z každého rožku trošku. Teraz, keď si to tu tak vymenovával, tak úplne mi len tak hlavou preletel, že wow, že to všetko proste treba na to.
No je dobré, ak človek, ktorý chce sprevádzať, tak disponuje aspoň z časti takýmito. Ono sa to dá, samozrejme, aj tak z časti si sa vypracovať. Ja som tiež nebol taký, že 100% sprievodca hneď od prvých ciest, áno. A možno takým aj trocha vychovávateľom ako v škole, proste učiteľka, poslúchajú vždy tí ľudia? Musia, pretože nemajú na výber, väčšinou sú so mnou v krajinách, ktorých sa moc nevyznajú, nerozumejú. Čakajú práve od toho som tam, že vlastne ja to celé tak povediem. Ešte by ma zaujímalo, že či si tak plnia tie svoje úlohy, napríklad čo im ty zadáš, či si dávajú napríklad pozor na pas, na doklady, tie najdôležitejšie asi veci, že ale tak áno, ja som tam hlavne aj od toho, aby som ľudí upozornil na nejaké špecifika, niekedy možno až nebezpečenstva daných miest, kam sa hýbeme, takže oni potom už, ak sa tým radia, tak sa im väčšinou nič nestane, ak sa tým neradia, môže sa stať všeličo. S tými pásmi, no. Ja ťa preruším chvíľočku. Áno. Dáme príbeh s pásmi až po pesničke. Dobre. Ale je to celkom pekná pesnička. Určite ju mnohí poznáte, pretože pred pár rokmi to bol celkom veľký hit. La Camisa Negra. La Camisa Negra od Juanesa, zaujímavá pesnička, áno. Totižto v španielčine čierna košela, La Camisa Negra znamená, to je výraz na to, keď vám dá niekto kopačky, keď ste odkopnutí, keď sa s niekým rozídete, a o tom je práve táto Juanesová pesnička. Tak nech sa páči, La Camisa Negra. 20 hodín 42 minút, počúvate reláciu X-World. Dnes tak všeobecne o cestovaní, pretože tu máme cestovateľa Miša Chmeliara. Ja som myslel, že aj konkrétne rozprávame. Aj konkrétne, ale tak naozaj veľa krajín si precestoval. A jeden čas si aj sprevádzal, robil sprievodcu. Povedz nám teda nejaké tie príhody. A my sme to začali s tými dokladmi, si sa pýtala, že či poslúchajú ľudia, dávajú si pozor na veci a tak ďalej. Tak, či vždy zodpovedne majú všetko, ako majú mať? Samozrejme nie vždy zodpovedne, ale tak aj na to je tam potom ten sprievodca, aby aj žehlil nejaké prípadné také prúsery. Áno, zakopnutia, keď treba niečo potom dovybavovať a tak ďalej, ale hlavne keď cestujete, základ je, aby ste mali v poriadku všetky papiere a najdôležitejší z tých papierov je cestovný pas. No a keď nemáte ten, tak máte trochu problém a jednému cestujúcemu zo skupiny sa stalo, že si nedopatrením do takej kapsičky, čo nosil na krku, kde mal aj pás, tak si tam vložil nedopatrením čokoládu a celý ten pás sa mu potom zababral a to tam potom musel ukazovať tým. Ešte ste boli určite v takej riadne horúcej krajine, že sa tá čokoláda... No na rovníku to bolo na Galapágoch. Krásne rozstavila do pasu a prešlo mu to potom, ako uznali mu ten pas. Áno, on bol viacej zo vrchu zababraný ako vo vnútri. Horšie ale keď ten pas zmizne úplne, to sa tiež párkrát stalo, že ľudia prišli o pas buď tým, že niekde zabudli, alebo sa nechali ozbíjať, alebo ho proste nejakým spôsobom iným strátili, takým, že nedávali dosť pozor tam, kde mali. No a vtedy už sa to rieši tak zložitejšie. V podstate vo väčšine prípadov po strate pasu, ak ste niekde v cudzine a teraz dobre počúvajte. A stratíte pás, tak je možné samozrejme vybaviť na nejakom našom zastupiteľstve Slovenskej republiky a po vstupe našom do Európskej únie už na hociktorom zastupiteľstve európskych krajín taký náhradný cestovný doklad, ale vaše cestovanie tým vlastne skončilo, lebo ten náhradný doklad neslúži na ďalšie cestovanie, ale len na návrat do vlasti, a to znamená stráviť tam nejaké 3-4 dní vybavovaním tohto dokladu, zakúpením novej letenky, aby ste sa vrátili domov, a celé sa to teda jednak to vaše cestovanie skráti a jednak výrazne predraží, takže na ten cestovný pas si treba dávať pozor. Keď spomínaš ešte takto, že cestovanie sa už skončí, to sme tu ešte neuviedli a zabudli na to troška, že vlastne to cestovanie sa netýka jednej krajiny, že neletíte vždy do jednej konkrétnej krajiny, teda neletel si, áno, niekedy letíme. Spoznávate akoby viacej krajín. Áno, väčšinou sú tie výpravy tak aj stavané, že keď už sa niekto vyberie na druhý koniec sveta, tak už si povie, že už nechce vidieť len povedzme jednu krajinu, ale že už si to spojí, že keď už je... To ako keď si predstavíte, že by ste vyšli niekam povedzme do tejto Latinskej Ameriky, tak si poviete, že no tak už keď sme v Peru, tak nazrime aspoň na chvíľu do Bolívie, možno prejdeme až do toho Čile,
a sú také teda cesty, ktoré toto ponúkajú, alebo ste v Argentíne a už prejdete za hranicu aj do tej Brazílie, aspoň ochutnať trochu tú krajinu na pár dní a pozrieť si, čo je tam zaujímavé. A z týchto krajín predsa len, keby spravíme taký úplne malý lilinký prierez, lebo ja viem, že by to bolo strašne dlho a ty sám veď aj mávaš prednášky o rôznych krajinách, ktoré si už navštívil a vždy sú to fakt hodinové a viac prednášky, ale teda malý lilinký prierez, čo ktorá krajina asi ponúka. Keby si 2 slova, povedzme, mal na každú krajinu, že čo je také v tej krajine? Tak ty dávaj krajiny, ja budem dávať tie 2 slova. No počkať, ja tu nemám zoznam tvojich krajín, dobre, to je veľa toho. Tak keď by som to len tak mal zhurtať, tak povedzme Venezuela, to je nádherná príroda, krásny Karibik a Stolové hory, najvyšší vodopád sveta, to bolo viac ako 2 slova. Kolumbia sú takisto veľmi, veľmi príjemní ľudia, veľmi už, aj keď sa vám to bude zdať čudné, bezpečná krajina, krásny Karibík a privetivý aj ten Tichý oceán a výborná káva. Peru, Machu Picchu, jazero Titicaca, Bolívia. Machu... Ako... Picchu, no. Ja to nikdy neviem vysloviť. Áno, ale Peruánci si s tou výslovnosťou nerobia vôbec žiadne problémy. Žiadne problémy. Áno. No, toto miesto je také celkom záhadné, lebo zatiaľ, čo som pozerala vždy nejaké filmy alebo dokumenty alebo čo, takže vraj nikto nevie, čo sa tam vlastne, že na čo toto miesto slúžilo, lebo toto je také celkom dosť významné miesto. Áno, jedno z najvýznamnejších, najnavštevovanejších v tom juhoamerickom regióne, potom ako bolo hlavne zaradené medzi tých 7 novodobých divov sveta. A práve to, že o ňom nikto nevie s určitosťou povedať, na čo slúžilo, tak je okolo neho urobené taká aura, prichádzajú rôzni konšpirátori s rôznymi teóriami, s rôznymi popismi, čo všetko toto mesto mohlo, opustené, stratené mesto Inkov mohlo znamenať. A ja vždy tým ľuďom, ktorí tam so mnou idú, tak predostriem celú tú paletu tých teórií, ktorým som Vyberte sa už dostal. Toto. Aby si presne každý vybral, že táto sa mi páči, to doma poviem, že na toto Machu Picchu slúžilo. Takže aj takto môže vyzerať nejaký výlet s cestovateľom Michalom Chmeliarom. My už sa o chvíľočku budeme lúčiť, pretože je 20 hodín 47 minút. Počúvate reláciu X-World. Mišo, ty ako cestovateľ si naozaj spoznal mnoho krajín aj kultúr. Nikdy ťa žiadne miesto neoslovilo natoľko, že by si tam chcel ostať natrvalo? No ja sa musím priznať, že napríklad prvýkrát som o tom vážne rozmýšľal práve pri tom Ekvádore, že by som si to tam vedel predstaviť aj ostať tak dlhšie. Potom veľmi sympatická Európanom je povedzme Argentína, tam by človek takisto vedel, aj európsky človek vedel fungovať, nie je to až taká juhoamerická divočina. Veľmi pekná Kanada napríklad, tam by sa takisto dalo nie je tam fungovať. Zima? No tak sú aj teplejšie oblasti Kanady. Aha, je že skôr alebo potom tam ten chodiť iba Ekvádor. A do Ekvádoru chodiť na zimu a do Kanady na leto. Aj máte letnú a zimnú rezidenciu. Áno. A teraz momentálne, okrem toho teda cestovania, o tom si nám už za celú hodinku porozprával naozaj celkom dosť, taký aspoň stručný prierez. Áno. Čo robíš, keď práve necestuješ práve teraz? Čomu sa tak venuje cestovateľ? No jedna z takých mojich plánov alebo cieľov, ktorá sa realizuje, je tak v podstate snažiť sa spojiť to cestovanie aj s takým obchodovaním, ktoré teda ponúka tá možnosť byť na tých miestach, mať tie kontakty, mať tie možnosti v týchto cudzích zemiach, takže prepojiť trošku to cestovanie s touto sférou trošku biznisu alebo obchodu. Ale keď som na Slovensku, tak sa dosť aktívne venujem, takisto aj s jedným kolegom ešte práve z tohto rádia, s Tomášom Lazárom sme si pred 2 rokmi založili divadlo, ktoré sa volá Divadlo na hrane a tomu sa venujeme, chodievame, hrávame, píšeme si tie naše scénky a s tým sa veľmi tešíme v čase, keď som na Slovensku. Výborne, a vieš nás pozvať aj na nejaké vaše najbližšie predstavenie? Samozrejme, najbližšie predstavenie bude také ešte k tomu špeciálne, pretože my budeme, ako som spomínal, tento rok oslavovať 2. narodeniny a tým pádom, ak by ste si nás chceli pozrieť aj na takýchto jubilejnom predstavení, tak máte jedinečnú možnosť 18. apríla sa prísť pozrieť na toto výročité predstavenie tu v Žiline na stanicu Záriečie. Výborne, takže všetci sa na vás tešíme. Koho oslovil
oslovilo nielen teda cestovanie, ale aj... Ale chceli by sa zasmiať napríklad trošku, tak, lebo to naše divadlo je hlavne o tom, aby sa ľudia v hľadisku zabávali a dobre cítili a smiali, tak ste toho 18. apríla srdečne vítaní, možno viacej informácií už priamo na našom webe www.divadlonahrane.sk. Výborne, takže to máme asi na dnes všetko. Ja ďakujem za pozvanie. Dúfam, že sme vyčerpali hodinku, ktorú sme mali k dispozícii. Myslím, že úplne ako sa najviac dalo, že už viac sa nedalo. Jedine keby sme nepúšťali pesničky a celú hodinu sa rozprávali. Ale to by bolo teda predsa trošku únavné, ako pre nás, tak aj pre poslucháčov. Takže toto bol cestovateľ Michal Chmeliar. Ďakujem ešte raz, že si prišiel. Ďakujem aj ja, aj za potlesk, to nemuselo byť. No a majte ešte pekný večer. Ďakujeme a prajeme ho vám, milí poslucháči, možno aj s nasledujúcou reláciou Rave On. Počúvate Rádio X.